tomto videu si ukážeme rôzne spôsoby priraďovania v jazyku C a takisto spôsob inkrementácie a dekrementácie premenných. Zadefinujeme si jednu premenu int a ukážeme si na nej spôsob priradenia. Takže prvý spôsob, ako priraďovať hodnotu do premene, je priamo pri jej definícii. Vložíme hneď hodnotu. Ak máme premenných viacej, tak môžeme priraďovať do nich predmety, hodnoty nasledujúcim spôsobom, ale najprv si ukážeme priradenie do jednej premennej. Takže k rovná sa, či priradíme napríklad 7. Aby sme mali prehľad, ako to funguje, hneď si dáme aj výpis na obrazovku. Poznáme, takže tu sa zdržiavať nebudeme. Takže máme premenu K písanú, spustíme. Takže vložili sme do premene K 7, vypísali sme 7. Chcel som ukázať iný spôsob priraďovania, napríklad naraz chceme do premene J K aj I vložiť jednu hodnotu, napríklad ich vynulovať, tak sa dá urobiť v C takýto zápis. Naraz vložíme jednu hodnotu do všetkých troch premenných. Kto neverí, nech si vyskúša toto. Vypísať hodnoty z premenných JK. Takže dáme %D, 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 zalomíme riadok I, J, K a pozrieme sa, čo to spraví. Ďalšie používanie nášho programu spravíme takúto vec, že napíšeme si, z ktorej premenej vypisujeme hodnotu, aby to pekne vyzeralo. Ďalší spôsob priradenia, ktoré je dosť také exotické, je priradenie, že do premennej môže priradiť hodnotu aj takto. Toto vlastne znamená, že do i priraď i plus 2. Podobne môžeme použiť napríklad násobenie j krát rovná sa, neviem, dáme 3. Predtým tu musím nastaviť hodnoty, ja neviem, 3. Takže toto vlastne znamená j priraď j krát 3. A takisto funguje delenie, odčítanie, celá časť a podobne. Takže to máme, to si teraz kontrolujeme, či je naozaj pravda. I by malo byť hodnota väčšia o 2 a vie trojnásobok hodnoty. Takže mal som v Ičku 3, tvrdím, že je tam hodnota väčšia o 2, áno je, a v Ičku má byť trojnásobok pôvodnej hodnoty vie 3x3 je 9, áno, čiže sedí vec. Ešte si skúsime operátory inkrementácie a dekrementácie. Existuje operátor i plus plus, operátor plus plus, existuje operátor minus minus a k ním existujú aj verzie plus plus i a minus minus. Toto znamená, že to i priraď i plus 1 a toto znamená do j priraď j minus 1. Čiže inkrementujeme a dekrementujeme hodnoty v premenných i je. Skúsime sa pozrieť, či to naozaj tak urobil.
program. Čiže inkrementovali sme, dekrementovali sme. Tu som vám napísal, že alternatívou je plus plus a minus minus pred premenou. V čom je rozdiel? Tak, ukážeme to na sčítovaní. Ak ja do premenej k priradím plus plus i, čo sa vypíše, a keď priradím do k minus, pardon, i plus plus, aký je rozdiel? Takže v tomto prípade najprv sa hodnota v i zväčší, čiže sa urobí najprv i plus plus a potom sa urobí k priraď i. V tomto prípade sa najprv urobí k priraď i a potom sa urobí i plus plus. Predvedieme si to. Tvrdil som, že tu sa najprv urobí zväčšenie i o 1 a až potom sa priradí hodnota do k. Zväčšil som i, teda najprv sa, najprv dôjde k zväčšeniu i 7 a potom sa priradí tá hodnota do premenej k. Čiže sedí to aj v i, aj v k sú rovnaké hodnoty. V druhom prípade najprv priradíme do k starú hodnotu, čiže 7, a až potom zvyšujeme i, čiže v ičku je hodnota o 1 väčšia. Takže v tomto je rozdiel medzi tzv. Prefixovým a sufixovým zápisom inkrementácie alebo dekrementácie. Čiže v tomto prípade najprv hodnotu zväčším a potom priradím, v tomto prípade najprv hodnotu z premenej i priradím do premenej k a až potom zväčším. Ešte si ukážeme ternárny operátor priradenia, ktorý je taký celkom zaujímavý. Použijem tú premennú k. Do k priraď. A teraz, ak je napríklad i väčšie ako je, či je za k, za rovná sa ide podmienka, potom ide operátor otáznik a za ním idú nejaké hodnoty. Napríklad 5, 6 a znamená to. Ak je táto podmienka v zátvorke splnená, tak do k sa priradí hodnota za otáznikom a ak podmienka nie je splnená, tak sa priradí hodnota za dvojbodkou. Tu môžu byť len konštanty, len hodnoty typu, ktoré sa dajú priradiť do premenej k. Iné typy tam nemôžu byť. Ani príkazy tam nesmú byť, sa nevykonajú. Vyskúšame, čiže pozrieme, čo to spraví. Či priradíme do káčka 5 alebo 6. Takže, to je tento riadok. I je 8, V je 8, I je sa rovnajú, čiže malo by sa do káčka, podmienka nie je splnená, čiže do K by sa mala priradiť 6. Priradila sa 6. Takže tu máme niekoľko spôsobov priradenia. Tento ternárny operátor budeme niekedy využívať.